Začíname, je 8 hodín 16 minút. Príjemný deň, čaute. Cez most, rovno do lesa. Cestou autom, už priamo tu v Blatnici, som videl veľa turistov, je to aj skvelé, lebo nebudem mať problém sa potom orientovať. Som rád, keď stretnem ľudí v lese. A ešte ďalšie pozitívum je také, že keď je niekto predo mnou, aspoň rozuženú medveďov. Po krátkom, ale intenzívnom rozjazde som sa zohrial, takže odkladám bundu a môžeme si povedať, čo potrebujeme na takúto turistiku. Takže potrebujeme nejaké, doporučujem, dobré boty, topánky, aby ste si teoreticky nevytkli členok, funkčné oblečenie, mám tu náhradné trička, niečo mám na sebe, táto bunda je aj nepremokavá, odkladám, potrebujeme vodu, mám tu aj energetické tyčinky, nejaké pečivo a mám tu tofu, také pašteky, nie z mesa, ale zo soje. A už sa na ne moc teším. Tá značka doprava na ostru. Aha. A po zelenej sa to dá potom ten hrebeň obísť. A tlstá na tlstu kade? Lebo ja by som sedel na tlstu. Po modrej stále. Stále po modrej, takže ja idem rovno a vy odbočíte? No, v podstate áno. On pôjde doľava tá modrá. Tam bude za chvíľku rozcestník Muráň sa volá. Aha, tak to nepoznám. Ale ďakujem za info. Musíte nahlas hýkať, aby ste vypršili medveďov. Je 9 hodín 41 minút, dĺžka výletu hodina 25, vzdialenosť údajne 6,29 km. Tep mám 164 v červenom na parádu. Vážení priatelia, tam pokračuje modrá značka na tlstú a týmto smerom žltá značka na ostru.
Pozrite. Tam je tlstá. Tu je odbočka na taký špic. Tam sa pôjdeme asi pozrieť. A tam je ostrá. Priateľa, pozrite. Medzi tlstou. Tam dole je blatnica. Tam je ostrá. Je takýto úžasný výbežok s nádhernými výhľadmi. A pozrite sa na túto borovicu. Tá je neuveriteľná. Uha. A myslím, že tu sme predtým išli tam dole.
Je 11 hodín 22 minút, dĺžka výletu 3 hodiny 6 minút, vzdialenosť 9,66 km. Tam je ostrá a tu na pravej strane je tlstá, tam ideme. Minúty, dĺžka výletu 3 hodiny 46 minút, 10,9 km vzdialenosť. Práve som sa dozvedel tu na od turistov, že toto je zelený chodník a tento zelený ide z Tlstej, tady to po okruhu na ostru. Takže toto je Tlstá, z Tlstej ide po zelenej tento chodník na ostru. A ja som išiel po tomto, tu je o 20 metrov nižšie, ten je modrý. Modrý ide sem z dediny, z Blatnice. Ide sem hore na vrchol a potom schádza na druhú stranu dolu, do dediny. Takže je tu viacej tých možností, ako sa sem dostať. Takže to majú turisti hniezda. Je 12 hodín 25 minút, dĺžka výletu 4 hodiny 9 minút, vzdialenosť 11,59 km.
Prechádzame dole po Modrej. Budeme odbačať sem do lesa. Stratil som niť, že kde som. Pozrite, tu je úplne iné počasie. Tu je teplo, západný svah, svieti tu slnko. A pozrite, tam je Modrá, tu je reťaz. To mi hovorili, že tu sú reťaze. Úžasné. Teraz pred chvíľkou, čo som išiel, tam bola zima. Fúkal tam vietor a tu je o 10 stupňov teplejšie a len som sa zo severnej strany zvrtol na západnú. Tu je to osvetlené od slnka a je to tu úplne iná krajina. Úplne iná krajina. Krása.
Je 14 hodín 49 minút, dĺžka výletu 6.33, vzdialenosť 15,5 km. Tep v pohode. Tu sme začínali, teraz je 15 hodín 35 minút, dĺžka tripu 7,19, vzdialenosť 18,77 km.